Čaute, dneska si ukážeme návod, ako spraviť PHP BB fórum. Tak najprv ideme na ic.cz, vyberieme si vlastnú doménu, ja si dám takto. Dáme na pokračovať, meno si dáme hociaké, aby nás to nezdržovalo. E-mail si dáte pravý, lebo tam vám dojdú údaje, ako sa pripojiť na FTP. Dáme hocičo. Heslo si zvolíme, aké chceme. Dobre, teraz nám toto vypísalo. Ideme na Google, no vlastne na svoj e-mail. Otvoríme si tento náš e-mail a tu máme info k serveru. Takže stiahneme si nejaký program na spojenie s FTP serverom. Ja používam FileZilla. A tu máme napísané FTP server, FTP, užívateľské meno a heslo. A teraz tam vlastne nič nemáme, iba index.html. A ja mám tu na to PHP. Dáme extrahovať. Otvoríme priečinok. Všetko, čo je tu, premiestnime. Do nášho FTP, ja to zatiaľ pauznem, keď to už bude, tak to znova pustím. No takže už sa mi to dokopírovalo. Keď to už máme všetko skopírované, toto môžeme zavrieť. A toto si ešte necháme. Ideme na vašu adresu a dáme lomeno PHP BB3. Už to neviem, čo je. A dobre, už to je. Takže dáme si tu nejaké inštalácie. Dáme ďalej. Tu nejak si nadstavíme. No tu máte vlastne, že čo je suportované. No, a tu máme veci, ktorým musíme nastaviť chomot. Otvoríme si to, toto, tak to dáme 777. Potom máme takto, 777. Tak toto spravíme na všetkých, čo sú tu na config. Tak, teraz dáme test again.
na inštaláciu zapnúť. A tu si dá databázu, si musíme nadstaviť. To si nastavíme tak, že ideme zase na to ICCZ. Tak si dáme, jak sme to mali, ja som mal ten že takto. Tak som mal tým. Je to také, aké ste si nastavili a tu dáte admin. Počkáme, kým sa nám to načíta. To troška dlhšie trvá. Už to mám, klikneme na databázu MySQL, stav MySQL a vytvoriť nové heslo si dáme. A ešte raz si dáme stav. Tu máme username. Dáme kopírovať. Si dáme sem. Potom host. Dáme sem. Heslo si dáme sem. A to je už všetko. Klikneme na next step. Vidíme, že sa nám to prihlásilo, toto môžeme už zavrieť. A tu si vlastne nastavíte, ak sa budete vy prihlasovať, aké meno a heslo budete mať. Čo sa pomýlil. Si dáme kontakt. Ešte raz. To tam nemá chybu. No, mám tam chybu. Dáme ďalej. Dáme ďalej. Tak si nadstavíme nadstavenia fóra. Dáme si HTTP, to môžete nechať, aj toto. V podstate všetko môžete nechať. Dáme ďalej. To je už vlastne hotové. Dáme login. Tu je už administratorský panel. Tu si môžete nadstaviť. Keď dáme si novú kartu, keď si chcete nadstaviť to, čo sa bude tunak vypisovať a čo bude tunak, tak to si dáte, kliknete na generál. To bolo tunak. No to tam bolo.
Aha, tu na to je. Tak tu si dáme napríklad takto. Ideme na submit a teraz keď si toto refreshneme, tak už to tu máme napísané. V ďalšom návode si ukážeme, jak tam pridať slovenčinu a ako si spraviť presmerovanie na web. Takže zatiaľ